Vítam vás vo Grove Garden. A túto hra bola ako veľmi populárna, tak som si to zahral. Mám trošku peňazí a máme akurát noc, takže sa pozriem, čo je v šope. 120 miliónov za takú blbosť. Moon Mango. Ja nemám na to peniaze. Príliš chudobný. Čo je v šope? Malo by tam byť niečo dobré. Prosím, a prd. O, mango, dobre. Mango sa vždycky hodí. A čo som ukázal moju záhradu? No. O, prší, super. Takže, tuto mám 2 beanstalky. Tuto mám, ak sa to volá, Moon Blossom. Tu mám kakao, aj s grapeom, aj s paprikou. Toto je najzasnejšia rastlina v tomto evente. Mám veľa moonlightov, dobre. Tuto mám moon mango, za to je 1 bilión, ale nemám teraz peniaze. A tuto mám ďalšie papričky. Tuto mám mango. Tuto mám zlatý grape, dávaj. Toho grape tu mám asi 10 000, ale to je jedno. Pozbierame. Tuto mám mesačné rastliny, ktoré... No, ten moon blossom som dal dopredu, lebo sa mi tam viac páčil. Ten grape trošku do vzduchu siaha, takže dúfam, že to nevadí. Nesekaj sa. Neviem, prečo tomu mobilu dá ako šíbe. Dobre. Dobre, podbierame si papriky. Dobre, počkaj, mám Star Color. Nemám Star Color. Bol tu v shope Star Color? Nie. Počkaj, sa nepozrel, čo je ešte v Gear Shope. Kde to je? To je. Seka sa to, že to je nenormálne. Dobre. Welcome to my stand. Ďakujem, ukáž mi, čo tam máš. Dobre, blbosť. Nič. Ne, preč. Kúpime toto a ideme preč. Počkáme 2 minúty. A uvidíme, čo to bude. Ak chcete viac do týchto epizód, tak proste mi napíšte. Buď napíšte, alebo čo ja viem. Dajte do chatu, keď tu bude chat a YouTube mi ho zase nedá do... sekúnd. Mohli by byť blesky, aby mi beanstalky zase začali trošku zarábať. A nech sa chytia aj to moon mango. Bludné je podľa mňa najviac blbosť. Dobre, jediná vec na Bloodlighte, že tam sú veci proste vlastnejšie. Tu sovu mám, 3-krát som ju mal typkovi, takže tak. Sedem sekúnd. Povedzte, keď tam bude niečo dobré, ja sa nebudem kúkať. Je to dobré? Nič. Chudobní sú. Chudáci. Dzik. Pet shop.
urobíme asi quest a potom asi ukončím toto video, bo už natáčam 5 minút a ani neviem ako. Čo? Čo urobil môj kamarát? Môj typeček vykopal Lightning Rod. Mytika za 1 milión. Milujem toho krtka. Dobre, takže 5 dyní musím nafarmiť. Toto mám 30, toto dúfam bude stačiť. Kde to zasadíme? Toto mám všetko, ale povedzte, že či tu mám urobiť také kozmetiky alebo nie. Mne je to akože jedno. Pozbierame si jahody. Ja viem, že ich tu nebude cez 50, ale to nevadí. Či koľko potrebujem tých jahod? Koľko dostajem schválne, no. Ukáž. 12 miliónov, to je v pohode. Dobre, no pokračujeme v zberaní jahod. A vy sa teraz musíte pýtať, prečo ty máš tam jahody? Quest. Preto tam mám jahody. Quest. Ja som si kúpil jablko a ešte som ho hneď zasadil. Aj mango. Tam 25 jablk. Dobre. Ja mám aj kaktus a nemám ho zasadený. Tu mám mango. Mango som povedal. Aj jablko. Jablko si teraz rovno zasadím. A rovno si ho aj polejem. Typek mi dal toto len tak. Čo prosím, for fun. Polievame. Hurá. Rosť. Chceš výraz a byť taký krásny, tučný ako tvoj brat. Ty si taký krpatý. Chudák. Dobre, toto už necháme dorásť samo seba. Tak sa... dobre, tak polejem. Mohol by mi padnúť pineapple, ako ja ho mám tu niekde, kde je. Tuto pineapple mám. Mohol by mi padnúť druhý do zbierky, ale to je jedno. Keby padne, tak som rád. Ale ani za pič by som nebol smutný. Pičky tu mám veľa. Veľa pičok. Asi 5 na jednom mieste. Takže... No už vyrastí konečne. Nemám čas. Nevyrastie. Už vyrastlo? Halelúja. Dobre, jablko jedno. Iba jedno. Chudobný. Pozbieral, že 5 jablk a nič iné. Môžem vytusnúť to jablko? Už je to vyrastené. Yes! Mačka? Prosím, že je to mačka. Yes, mačka tu leží, bude mať väčšie ovocie. Počkaj zase. Bam, melóny som si zasadil. Dobre, jedno jablko. Je rastie ďalšie. A tu by mohol večer rásť. Čo ty na to? Dobre, zasadím si zatiaľ to mango a ten kaktus. Takže kaktus, ten si dáme... Keď tu mám miesto na toto, tak aby som aspoň videl ten kaktus. Mohol by byť veľký. A mne to jedno. Fuhuhu! Ten vyskočil ako opica. $4600 peňazí. Ty si šialený. To som povedal škrečok, ale to je jedno. Vidíš, tu mám pineapple. Už je deň, ale nevadí. Prosím, prosím. Daj mi youtuberský lak. Nedám mi youtuberský lak. Zasadil som to mango vôbec. To je čo? Mango, dobre, zasadil.
To jabłka są co? A, mam dračie ovoce pre môjho kamaráta. Ktoré je jasné, že predám a nedám mu to. Ha. Zoberiem si mu ananas. Hop. Dobre, máme. Toto. Presne toto tu. A tú muchu, ja ju som tak zabiť, bo od včera ma tu otravuje. Vidí von, prosím. Ďakujem. Keď ťa ešte raz uvidím, tak už neprežiješ. Ti budem loviť aj vo videu, mne to je jedno. Cipiak, budeš zasa free fruit, rýchlo bež. Koľko ešte harvestnúť musím? Ja som to tak vedel! Čo som najbohatší na serveri? Počkaj, presuniem, dobre. Koľko mám miliónov? Hlavne, schválne. 1,8 milióna tu, počkaj, Timothy 0,60. Ja som to povedať takto. Timothy. On má 189 miliónov a pýta ovocie. Ty kokos. To je logika ľudí. Fakt, výborne. Možno som rudé, ale to je jedno. Aj keď som rude, mne to je jedno. To úplne oricky. Tá za 56 miliónov, to je krásne. Ešte čo? No, robím to. Bum, bum. Potom lok nechcem. Kúpim si toto. Dobre. Torčky. Prečo nie? Dobre, ideme na to. Pár vecí si musíme dať preč. Build mod. Poď radšej takto. Robíme si to peknejšie. Nie mi uteká, poď sem. Tuto takto, chcem, aby to bolo pekné. Bude to vyzerá dobre. Musím to tam z druhej strany. Ešte tie fontány sa mi to ani tak nepáčia. Robíme si niečo peknejšie. Takže mám tu torčky. Namiesto si mesačnú bránu. Dá sa na druhú stranu. Ďakujem. Ja musím to fakt jak debil robiť. Takže takto. Kde mám tu otvorenú bránu? Bum! Točíš sa? Pozriem sa do shopu a potom sa toto budem starať. Dobre, binsto, blablabla, nezajímá, čo? Toto fakt nenávidím. Prečo mi toto robíte, ľudia? Ja som to vlastne sám kúpil, čo je na ľudí? Jasné, že je to z druhej strany, však prečo nie? Dobre, toto sa im páči, toto cesta.
Dobre. Potom bum, bum. Dobre. Dám túto bráničku. Proste len tak pre srandu. Toto si dám studňu. A 2 fontány. Bum, 1. A bum, 2. A ten fúrik by som mohol dať hneď. Aj s tým gnomom. A toto som chcel. Bum, dobre, krása. Gnoma si dám tuto takto. Vedľa studňu. Alebo na studňu by to bolo pekné. Bum. Dobre. Tu dáme takto, 2 veci. Som to mohol dať naopak, ale to je jedno. Nie studňu. To druhej, to menší. Kokos. No hej. Krása. Pozri na to. Čo tu ešte mám? Mám to fúrik. To je všetko. Braničku dám asi takto do boku niekde. Tuto. Dobre. Nie. Dobre. Krása. 50. Krása, nie? Podľa mňa. To sa mi páči. Tak, máme to vytunené. Dobre, to ten fúrik. To je fuj, akože. Tiež tohoto. Dobre, máme hotovo. Pekné to je, podľa mňa, nie? Toto sa mi nepáči, že tá hviezda je tak na hovne. Takto. Presne. Hotovo. Krása. Keby mám ešte druhý to ten stĺp, to by bolo ešte peknejšie. No keď už natáčam 18 minút, kokos. Dobre, mám harvest. Otvoríme si toto a skončíme si s videom. Alebo počkáme ešte tých 5 minút na otvorenie potom. Questy. 3 seed packy. Bum, bum. Modlite sa, prosím. Prosím, padni. Pumpkin. Nie, ja som myslel toto. Pineapple. Poď, ananas. Peach. Toto je dobré, to je tiež dobré. Nesmieme sa hnevať. A posledné. Choď preč do mňa. Dobre, ale pumpkiny sú vzácne. Aspoň to peach si zasadím. Dobre, polejeme si, aby trošku aspoň bolo vidno ju. Dobre. Počkáme už iba, kým sa refreshne. Toto a pôjdeme. Musíme urobiť tiny dance. Takže musíme tance. Musíme sa modliť. Dobre. Poď, prosím. Nevadí. Druhý shop, pozrieme sa tam a hotovo. Coverage. No tu ešte je tá mucha. Čo raz obzúčiš? Neprežiješ.
Dobre, nič, môžeme ísť preč. Dobre, čauko, kámoši.